Život ťa sprevádzal od narodenia ku smrti. Nočný maratón, na cestu sa nesvieti. Klúkatá trať z bodu A do bodu B. Ako to s tebou skončí v tvojom živote? Ostane to celé na tebe. Byť prvý v cieli neznamená, že si všetkých predbehol. Koho si na svojej ceste zanechal a ako si k cieľu dobehol. Teoretickú prípravu máme za nami, nový život sa rodí medzi hviezdami. Radšej hoď kameňom, kto je bez viny, zrodí sa do štrekárskej rodiny. S dedom si opravoval párne mašiny, práca v hlavnom meste za kľúče od podnikového bytu. Nenechaj sa zlákať prísľubom blahobytu. Prestal si pracovať ako nádeník, je z teba hrdý kurič, robotník, kde jedna práca končí, druhá šichta začína. Vítaj na prahu svojho bytu, víta ťa tvoja rodina. Ďalšie decko po 10 rokoch živé zlato, syn je chorý, pýta sa ťa, si tu pre mňa táto? Čo na tom, že v práci si 100% bol? Prišiel si domov a prehrával si ako otec za rodinu boj. 20 dní robíš a 2 dní spíš. Ako to drobcom vysvetlíš? Nikomu nič materiálne nechýba, nie je to však úplná rodina. Čo ťa neposilní, to ťa časom zabije. Žiaľ sa zo zvyku iba zapije. Otec, nie si hlavou rodiny. Otec si, tvoje deti majú modriny. otec si, Čo sa deje, kým si v práci a keď spíš, ty raňu nevidíš. otec si. Keď prídeš z práce, oddychuješ, chceš mať kľud. Dá sa na svoje deti zabudnúť. Osud sa rozbehol a nefunguje spiatočka. Ručná brzda zadiera, z miesta sa nepodarí otočka. Aký si pre deti vzor? Jeden syn rebeluje a druhým lomcuje vnútorný vzdor. Rozdielne názory pred nami máš, inak všetky od mami preberáš. Nie si ryba ani rak, na čo si za pravdou stáť. Nechal si nás na pospas, je to tak. Chceš mať svätý pokoj a kľud, ostal si sám doma, ide ťa to teraz dobehnúť. Psychiatria, ktorú si všedné dni prežil, chápem, čím si prešiel a čo si zažil. Urnu a popol som prenášal medzi nohami, rozlúčil by som sa slovom a slzami. Odpúšťam ti, že si ma nepodporoval, odpúšťam ti, že si pri mne v živote nestál, odpúšťam ti, že sme spolu neboli na prechádzke, na pive, v kine, v rozhovore ako dvaja muži, kde syn po otcovskej láske túži. Stále v myšlienkach, ako dieťa stojím v okne tam. Kedy prídeš domov, otecko, len teba vyhľadám. A preto prosím nášho spoločného Otca, nech ťa láska na nebesiach počká, svätý pokoj a svätý kľud. Otecko môj, prajem ti peknú púť. A keď dobežím ten svoj životný beh, nechcem dobehnúť prvý, nechcem zanechať všetkých za sebou. Čo prajem a čo chcem je v tvojom náručí spočinúť. Skryť, Otec náš, a ochraňuj všetkých otcov.